Takže čau, na tohto videa. V tomto videu si ideme zahrať World of Tanks. Wow, konečne, po dlhej dobe. Dneska si zahráme teda oceľového lovca. Takže ak sa vám táto hra bude páčiť, tak nechajte like, odber a Toto video. napíšte nám, že akú hru by sme si mali zahrať na budúce. Možno aj znova to budeme, možno. Ako hej, no. No uvidíme. Hej. Ja vám troška vysvetlím v krátkosti, že sa tu jedná. Takže môžete si vybrať v garáži 8 ľubovoľných tankov. Momentálne výrok má z nemeckej línie. A ja mám z francúzskej. A vy musíte zbierať takéto, neviem, či to mám povedať, také dropy, alebo skôr také upgrady. A tuto vlastne hore, ako máte túto jednotku, dvojku, tak ono, tu sú také levely. 11. Teraz vy si tu vlastne pomocou vlastného rozhodnutia upgradujete a medzi dvoma vecami nejakými, ktoré si vyberete, to je jedno. A toto Aj. dole je kolega. No, ale toto neviem, či dám, lebo ja mu dám taký malý damage, že... Ty vole, nebol sa hlavne rád, no. Fúha. Ja môžem na to Bailanga. Chceš? Prosto zasa. Dobre, paráda. Ten, čo je u mňa, tak nemusíš. Na toho idem ja sám. Ten je slabý. Bacha, len sú tam dvaja. Hej, Jaj. oni nevedia o mne. No, nevedia to moc hrať, ale čakaj. Ale tu je ďalší. No a tento má... Nie, on má zásobník. Dobre, a zdrhám, on má On je zásobník. úplne slabý. No ale ja možno zomrem. Inak máme 2 respawny, dobre, potom. No ja som mŕtvý. Ale môžem sa respawn, to je v pohode. A kde som? No a tuto mám teraz... Ja A si to dám buď dvojdelové, ale... Ja dám si dvojdelové. Bacha, tam sú asi dvaja. Ja viem, ja pôjdem z tejto strany. Ja mám, že 2355. A ja mám 2187. No, že ja som už na 5. stupni. Nie, ale tak ty zase... Bacha, naľavo je tam, dobre, potom. Bacha. Ja som mŕtvý. A tak pozície 9 z 10. Zničené Chápeš, tam je 2. toľko tankov. Ale tak... Nemali sme to rašovať. Aha. Je, ty si tam, no. Ty hráš. Ja som není. To si niekde? Ja nie. No nič, tak dáme druhú. Lebo to musíš, dôležité je mať proste čo najrýchlejšie tie upgrade, lebo keď máš upgradenutý tank úplne na max, tak to je fakt, že dobre. Fakt reálne. Joj, kolega ty. No paráda, ja ho neprvý mám zelené. Poď po ňom. Kde sú No. strely? Ale poď po ňom. Poď. Ja som ho prebil. Do 250. Bacha, aj tam je. Neboj. Iba ho zabij. Zabij ho. Zabij ho. On je mŕtvý. Tento už je mŕtvý. Bacha, od hora. Tak ho zabij. Ale to je light. V pohode. To je ľahký tank, to je v pohode. Mám nejaké miny potom. Kde? Dobre, choď si pre tú mŕtvolu, choď. Toto môžem nákuť, ako ty ideš tu iba takto. Tak ja sa idem zatiaľ na to zelené, vidíš, že takto? Dynamika alebo maximálne rýchlosť. Dám asi maximálne Ja rýchlosť. zdám, že maximálnu rýchlosť tiež, lebo to máš aj o troška lepší výkon motoru. Hej, má lepší, no, to je lepšie. Dobre, neboj. Mám ešte času. Kam musíme ísť? Ja by som šiel do... Doprava. Ja som šiel v túto, lebo keď sa pozriem na minimapu, tak naľavo sú tam tie tanky a ja nechcem mať moc s nimi tento boj. Ty nechceš môcť s nimi komunikovať. Že... Tak ja idem poza mnou, zabijeme tank. Ale to je bot, dobre, potom. To je tuto niekde by mal byť. Tu je. Tam dole. To je zájazd, to je jednoduché. No. Zajac? Hej. Dobre. Bacha, ježiš. Dobre, poď, neboj. Čakaj, k dispozícii nové dielo, tak ja teraz nebudem chvíľu fajtiť. Dobre, musím. Poď, bojuj. Je ich tu dosť. Som neprebil. Krysa. Bacha, Hej. z druhej strany. Dobre, ja chvíľu počkám. Ber to zelené. Bacha, on keď skočí, to parány dali do munície hneď. No ja som mŕtvý. Pak si ja rádne. Ale mám mini, dobre. Dal som mini. Poď, to dáme, to môžeme dať. To dáme, poď, bojuj. Bojuj, to môžeš zabiť, bez problémov. Jaj. Ty koko. No, tak toto som nepochopil ako reálne. Ja som sa strašne teraz vie, čo sa stalo. To bol na Fibu tank. Ja som... Poľsko to... Poďme do mesta.
To tam bobry sú. Aj keď tam je zasa dobré, ja toto zoberiem. Lebo reálne... Hľadaj, Ja hľadaj, dať hľadaj. rovno, ako ja idem ten rozobrať. Ako my sme sa rozdelili, to je zle. No, to je fakt zle, ale... Poď ku mne, poď ku mne. No, tak ja budem asi fakt potrebovať možno pomôcť, lebo reálne... Neviem prečo, Musím ale idú po mne asi dvaja. To sa respawní. Ale nie v pôde, no full HP. Poď ku mne, poď ku mne. Idem. Ideme na ňo. Idem justné, máme problém. Aj z druhej Dobre, strany dobre, bacha. teraz sa nemôže hýbať skoro, poď. Poď. Bacha aj z druhej strany. Ja viem, poď ale. Ako to je bodnú na nevetrátovi. Ale toto ja som lepší, ja mám lepší tank. Ja mám osobne reálne lepší tank. Čo mám mať? To mne prebil. Dobre, ja ti hneď pomôžem, len musím zobrať tento. Zabiješ Ale ho? on nevie. Dobre, dík. Ja som mal. Zober to. Však to červené. To musíš brať? To sa GTKC asi dávam dvojku. Ja si dám dynamiku alebo maximálnu rýchlosť, dám si dynamiku, to je lepšie, tak to iba od 7. Dobre, teraz buď si môžem dať rýchlosť palby, nie, rýchlo nabíjenie, Kamo, ty už si na, ja som na dvojke a dám si ešte. zásobník. Ja sa môžem teraz vybrať medzi zásobníkom, poď ku tomu dropu, ku tomu modrému. Takému je- modrému. Tuto modré na mape, na minimape sa pozriem. Ne? Na 6 tomto, alebo bacha zľava je dobre potom. Dalo mi to. Dynamika alebo maximálne rýchlosť, zase tam Dynamiku. dynamiku. Ježiš. Dobre, dal som mu pás. Poď. Ja mám toľko munície, že on skončil. Ne! Sa tak despawnul. Taká šestka. Bacha, chodabu. Čo si zapol? Ty si niečo klikol? Hej, šestku. A prečo si to klikol? Rýchlosť nabíjanie zásobník, rýchlosť nabíjanie dám. Ja som si dal zásobník. Ale tak to je dobré, reálne. Aby každý mal niečo iné. Čakaj, pomôžem ti. No Ja. Ja ti hneď pomôžem, len... Idem ku tejto mŕtvole. Bacha, choď preč, ukapčite odtiaľ. Utekaj, tuto. Tuto, doprava choď. Brožky ide na mňa. Čakaj, ja ho možno dám len... Musíš choď preč, a ja ho zabijem. Brožky ide na mňa. Dobre, zabij ho. Neviem sa pojovať. Okamžite choď ku tomu červenému. Tu musíš okamžite brať, ty sa aj vyhýluješ, keď to zoberieš. Niekoho zabiješ, tak musíš... Bacha, tuto spredu ešte niekto, tuto. To niekde je. Bacha. Dobre, zahráva si so zlým tankom. Kde je? Je tam. Dobre. Koľko máš damage? Ja mám 2268. 3885. A ja k tomu tému. Dobre. Bacha, tu sú. Kde? Tu ku mne poď. Vole. Bo tu je mŕtvola a ja som reálne... A nie. Teraz späť. Ale boli tu, takže možno tu ešte budú. Alebo A nevidel strelali som na sa. ďalku. Nie, no. Predám si pancier. Idem ti... Tuto napravo sú. Pancíř alebo pohyblivosť? Pancíř. Tuto sú. Daj si pancer. Idem. Nie, Ja tam hneď spálim, ako ja nechápam. nie, nepal. Inak ty máš rámovanie, tak to využívaj, tak poď takto hore kopcom. A aj tak sa to za chvíľu... Jaj, som si ani nevšimol. Áno, je mŕtvý. Pekne. Ja som tak rád, že mám zásobník, že so 6 muníciami. Zober to, sa vyhľuje aspoň. Tuto ešte naľavo sú dvaja, takže buď bojujú proti sebe, alebo... Tuto. Poď, bojujú. Využívaj to. Nevediem. Dobre, ja mám jedno a ty máš jedno. A ty zober to druhé. Mám inak 6, neviem čo to znamená, ale to je asi rýchle. 20 sekúnd znižuje efektivitu pohonu a stabilizáciu vašho. Dobre. Aha, takže keď ja trafím prvýkrát niekoho. Ku tomuto žltému idem. No dobré, idem ku tomuto. Takže ja mám takú abilitu, že keď ja niekoho trafím a prebijem za... Rýchla rotácia alebo pancíř? Ja som zdal pancer, ježiš, tu je niekto. Ja zdal pancer, poď ku mne. Bacha, tu sú dvaja. Pancíř Idem ti pomôcť. Ten pancer pomáha. A ty ešte, bacha, čakaj, ja mu teraz zase vysypem zásobník.
No, nevidím. Čakaj, nie, bacha, choď preč. Nie, Poď sa. nerašuj to tak moc. Bacha, ježek. Daj si štvorku. Neboj sa, všetko je pod kontrolou. Neviem. Ja teraz takto vyzasypnem. To je pod kontrolou. Dobre, ja tohto možno zabijem. Ja ti komu pomáham teraz. Ako. Dobre, Ja som jedno zabil. bacha, Jezu, daj si zabil. heal. Heal, ja ti pomôžem. Poď zakopec. Neviem. Ja komu lepší teraz zásobník. Idem po ňom. Ne, jak to mám zrušiť? Peťka. Po ňom. 352! To čo je za šialený zásobník? Okamžite poď po ňom z druhej strany. Som ho netrafil. Neboj, ja ho trafím teraz. Ja už neviem. Ne, kamo, kade on ide s On má tým? zásobník. On zomrel asi. Nie, nezomrel. Nie, do červeného, kričí do červeného. Nejde. Dobre, ja dám teraz také mordy, že... To vieš, Pôjde z vrchu. ja teraz mám taký zásobník. Čaká na mňa. Dobre, ja mám maximálnu úroveň. Ty sa vyhľuj, prosím ťa. Nebojuj s ním. Ty sa vyhľuj. No Nevie, paráda. nevie. No, teraz sa už nemôžeš vyhľovať, tak bacha. Bacha, ja ho Poď zabijem. ho. Zober to, ja už mám maximálnu úroveň. Ja mám 5, tá 6 mám. To sa mi dá, že... Ja neviem, teraz ak si už vyupgradeoval väžu, tak teraz budeš mať tento. Tu máš ešte Nie. Bacha. On ide do žltého, neviem. Ja nie, počkaj, my sme vo žltom. My sme teraz v koncoch. Utekaj. Zapni healy, dobre, potom, keď ťa bude zabíjať to. On ťa to zabíja potroška iba. Mám mesku červenému. Tu. A tuto červený. Môžeme ísť akože k nemu. Máš už maximálku? Amo, ja potrebujem to rozkráť. Ty kokos, tam je toľko červených. No, tak to sme, poď sem. Čakaj, to už sa zmenšuje mapa. Odtiaľ to poď bojovať. Už sa... Poď bojovať odtiaľto. Ja tuto idem, tuto idem. Hej, choď kde chceš, ale proste ťa choď niekde. Dobre, huragán. Oni sa tam teraz budú všetci fajtiť, tak poďme zniekať a poď tuto. Stále tu budeme bojovať. Tuto, odtiaľto, alebo hoci kde odkiaľ, ale... Bo to už je, oni sú už poslední skoro. Ježiš, tu ich je. Bojuj tam, kde chceš, tak bojuj. Tam sem, hej. Nie do mňa, prosím. Ten je mŕtvý. Ďalšia rana. Dobre, ja teraz nabijam. Prečo mám APCR-ka? Frasa. Teraz mi to nebude nabíjať. Bacha, oni sú teraz proti nám už, dobre? Tak bojuj, poď. Kam som ho neprostrelil? Tenton, tuto u mňa. To som ho neprostrelil. Kamo, jak proste. Viem, hej. Poď. Poď po ňom. Potom jednom. On sa už nerespamne. Poď po ňom. Poď. Ne po mne. Zabij ho. Pekne. A tohto zabij už on. Poď. Dáme šestku. Dáme šestku. No a teraz už musíme to... Utekaj. Utekaj do tej dobrej zóny. Utekaj do tej správnej zóny. Aha, vyhrali sme. Ty! Vamos! No. Takže konečne ľudia máme prvé víťazstvo, aspoň viete aspoň ako sa toto hrá a môže si to zahrať túto hru. To sme iba chceli. A víš, ja som napríklad získal nejaké veci ešte k tomu. A ja tvrdím na ocel a súčastky. Boli sme najlepší. Ja mám 12 000 damage, ty máš 6 000. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, tak dajte to like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau!